lokálna legislatíva viacerých krajín v Európskej únii nedovoľuje nakupovať a predávať meso a hydinové meso iným výrobcom než reálne spracovateľom, ktorí tu hydinu porážajú. U nás táto legislatíva to povoluje. U nás tri firmy reálne sa nezaoberajú nákupom, či už mrazeného alebo chladeného mesa. Proste oni nakúpia živú hydinu, ktorú spracujú a reálne ako čerstvé meso používajú potom aj do výrobkov. Toto je rozdiel, ktorý tu v lokálnych trhoch umožnený je, ale napríklad v Nemecku niečo takéto umožňované nie je. Exportu, tak vlastne ten proces schvaľovania je dlhodobý. Napríklad v našich prevádzkach, keď sme vstupovali do Európskej únie, tak ten proces schvaľovania trval zhruba 2 roky. Od tých prvých návštevných inšpektorov. Ale s tým, že vlastne už v lani v novembri sme informovali, že vlastne už čas vypiezla. Čiže jeden podnik na Ukrajine má povolenie. A tá reálna hrozba tu je, lebo vlastne keď sme boli aj my na ministerstve, tak nám tvrdili najprv, že nikto nie je schválený, ale potom aj prišli viacerie informácie z Českej republiky, že ten podnik schválený je, nakoľko už vyvážal v minulý rok a aby mohol vyvážať, tak musí byť schválený, nemôže mať nič výnimku, lebo na trh Európskej únie nemôžeme sa dostať bez toho, že je schválený na legislatívne požiadavky Európskej únie. Na tom obale, keď je to zabalené, sa nedozvie nič, je tam maximálne uvedený kód triediarne, číselný znak. V skutočnosti ja doporučujem daný tovar otvoriť, vybrať do ruky fyzicky vajce, na ňom musí byť originálna pečiatka. Krajina pôvodu SK na 99%, keď je uvedené SK, je to pôvod Slovenskej republiky. My do budúcna nemáme na výber, naozaj musíme aj čiastočne aj prevychovať našich konzumentov, našich zákazníkov. Musíme stanoviť na ten lokál patriotizmus, ktorý je už v západných krajinách Európskej únie naozaj bežný. To znamená, ten spotrebiteľ si musí uvedomiť, že keď kúpi slovenský výrobok, dá aj zamestnanie slovenským občanom, to znamená zabezpečiť do budúcnosti aj zamestnanosť. Čo znamenajú tie ostatné čísla alebo písmena na tom originálnom kóde? Môže tam byť uvedený ešte okres, môže tam byť ešte uvedené číslo farmy, môže tam byť uvedené napríklad spôsob chovu 0123. Čiže či to sú bio vajíčka, alebo podstielkové, alebo vajíčka z obohatených klietok. Čiže na každom to vajce naozaj doporučujem, keď si chce byť zákazník istý, nech si otvorí ten obal a na tom si prečíta tú pečiatku. Keď je tam SK, určite to je pôvodu Slovenskej republiky. Ja by som doporučil naozaj zákazníkom všimať si ten pôvod na vajci, lebo častokrát vajce, ktoré kúpime v tom reťazci, precestuje pol Európy a určite je lepšie kúpiť domáce, ktoré je naozaj za rovnami a možno precestovalo iba 10 km do toho obchodu, a nie 2000 ako nejaké cudzie zahraničné. Čo sa týka tohto prebalovania, my vlastne apelovali už pred rokom na ministerstvo pôdohospodárstva, že by bolo vhodné aj naša povetrená dopotrebovská, že by bolo vhodné zamyslieť sa nad určitými obmedzeniami, čo sa týka prebalovania. A vlastne odpoveď bola vždy taká, že vlastne Európska únia to umožňuje. A vlastne, keby sme niečo takéto zakázali, tak by sme vlastne išli proti legislatíve Európskej únie. Čiže my sme hľadali určité cesty, akým spôsobom, ale zatiaľ sme nenašli riešenie spolupráci s ministerstvom pôdohospodárstva a štátnou veterinárnou správou. Akým spôsobom by sa to dalo zabezpečiť? Lebo tí prebalovači sú vlastne v každej krajine a nie je až taký výrazný nepomer, ako je to u nás vlastne. Na troch výrobcov máme 39 prebalovacích firiem. Jednoznačne sa ukazuje, že podnikať vo výrobe hydinového mesa je na Slovensku nesmierne ťažké, nesmierne komplikované, ale obchodovať s hydinou je asi veľmi dobrý biznis. Zrejme si zaregistrovali tú správu z tohto týždňa v Novom mestu nad Váhom, kde jeden priekupník s hydinou, konkrétne ide o brazílske solené kuracie prsia, to už niekoľkokrát zmrazené, rozmrazené, ale v každom prípade brazílske prsia, ponúkol spoločnosti, že jej dodá, a táto spoločnosť mu dopredu zaplatila vyše 70 000 eur. A samozrejme, ten, čo mal tie prsia dodať, zmizol a polícia po ňom pátra. Čiže rôzni kadejakí dovozcovia a
potrediskári a prebalovači v tomto segmente veľmi, veľmi intenzívne pracujú. Lebo ak niekto dá dopredu 70 000 eur, to nie je maličkosť. To znamená, že za aké peniaze potom on tieto brazílske, a vieme, že aké sú tie brazílske kuracie prsia, je schopný predať konečnému odberateľovi, to znamená predovšetkým do rôznych stravovacích zariadení. To len na margo toho, že ťažko sa robí, ťažko sa vyrába, ale je to asi dobrý priestor pre obchodovanie z iných. Keď si rozberiete, aké množstvo asi ide, tak vlastne 70 000 eur a cena niekde na úrovni 3 eur, tak si vlastne viete vypočítať zhruba, aké množstvo. A to bol jeden konkrétny prípad.